Na minulotýždňovom Skalickom Trdlofeste bola oficiálne otvorená letná turistická sezóna 2016. Sprievodcovia prevzali z rúk primátora Skalice Ľudovíta Baráta symbolický kľúč od skalických pamätihodností. Od toho dňa až do septembra môžu návštevníci od piatku do nedele bezplatne navštíviť vybrané svetské i cirkevné pamiatky mesta. Počas tejto letnej turistickej sezóny budeme mať sprístupnený farský kostol aj s vežou, dom kultúry, jezuitský kostol, františkánsky kláštor aj kostol, evangelický kostol s vežou, rotundu svätého Juraja, ledovňu, mlyn bratov Pilárikových a kostol milosrdných bratov. A takisto bude sprístupnený paulínsky kostol, ale iba po predné dvere, nakoľko sa tam tento rok bude rekonštruovať orgán, ktorý pôjde do jezuitského kostola. Režim v otvorených pamiatkách sa nezmení. Pamiatky budú sprístupnené tak ako po minulé roky piatok, sobotu, nedeľu. Piatok od 14. do 18. hodiny, sobotu od 10. do 18. hodiny a nedeľu od 14. do 18. hodiny. Sprievodcovia v pamiatkách podávajú výklad v slovenskom jazyku, ale na požiadanie aj v anglickom alebo prípadne nemeckom jazyku. Menia sa aj otváracie hodiny turistickej informačnej kancelárie. Od 14. mája máme otvorenú turistickú kanceláriu aj počas víkendov, takže od pondelka až do nedele od 8. do 6. počas pracovných dní a od 10. do 6. počas víkendov. V tomto roku počas letnej turistickej sezóny sa návštevníci môžu tešiť na 13 prístupnených pamiatok aj so sprievodcom a takisto na mnohé ďalšie nielen kultúrne, ale aj spoločenské podujatia, ktoré pripravilo oddelenie kultúry v rámci Artleta. Pričom viaceré tieto podujatia sa budú konať v niektorých pamiatkach. Budú to predovšetkým koncerty vážnej hudby v rámci festivalu Divergencie alebo Muzika Sakra Skalica. Všetky tieto podujatia budú bezplatné, podobne ako spomínané prehliadky od piatku do nedele. Návštevníci však môžu využiť služby sprievodcov aj počas pracovného týždňa. Je možné navštíviť pamiatky aj počas pracovného týždňa, ale takisto počas víkendu so sprievodcom. Táto služba je už platená, je možné objednať si ju na turistickej kancelárii sprievodcu, ktorý sa bude venovať konkrétne už tejto iba jednej skupine a zoberie ich do pamiatok, ktoré budú chcieť. Podľa skúseností z minulých rokov majú návštevníci najväčší záujem o prehliadku jezuitského kostola a jeho krypt, vežu farského kostola s vyhliadkou a dom kultúry.